Čaute, moje meno je Drujkin a vás vítam u môjho druhého videa na hru Ice Catch. Takže pustíme sa na to. V tejto hre ide o to, keď ste nevideli moje prvé video, dám ho určite do popisku videa. V tejto hre ide o to, že vy sa pripojíte na server s určitým menom a budú tam nejakí hráči a oni budú kresliť a vy musíte hádať. Keď uhádnete ako prvý, dostanete najviac bodov. Čo by to mohlo byť? Čo to bolo? No neviem. No, takže ja neviem kresliť, takže to bude ťažké. Čo by to mohlo byť? Slnko. Bubliny. Čo? Ja neviem, čo to je. Dážď. Neviem. Venuša. Čo by to mohlo byť? Venuša, aha. Venuša. Sako, to bude ľahké. Neviem kresliť. Tak, rukav. Môžete dávať hinty. No. Neviem kresliť. Sako. Tak. Mám 5 bodov. Papier. Čo by to mohlo byť? Kocečky. Ja neviem. Ja neviem. Neviem. Som vedavý, čo to je. Konštrukcia. Čo by to mohlo byť? Papier. Malba. Jo. Keď uhádnete ako prvý, dostanete 10 bodov. Kočiš. To neviem ako nakresliť. To je skip. Mrkva? Hej, áno. Tam mrkvy.
O, však mrkva to musí byť. Počkaj. Paprika, ja neviem. Čo by to mohlo byť? Petržlen. Aha. Prepáčte. Zem. Čo? Čiara. Dom. Dvere. Strom. Ja neviem. Kmeň. Čo by to mohlo byť? Tak strom. Koruna. Tak, korene. Jo, koreň. Tak, korene. Toto je posledné. Toto bude posledné kolo. Každý preskakuje, lebo nevedia tu nakresliť, alebo sa im nechce. ZB. Nie, čo by to mohlo byť? ZB. Nie. ZB. Ja neviem. Toto bude dlho, takže ja to stopnem. Čaute. Takže som tu a kreslíme výbuch. What? Aj sakryš. Čo by to mohlo byť? Víca, doska. Nie, čo by to mohlo byť? Neviem fakt. To mohlo byť papier. Nie, čo? Čo by to mohlo byť? Drevo. Ja neviem. Hladka. Jo. Alebo napísal si. Tak. No, sa kreslí. Kreslí. Prepáčte. Hlava. Zemiak. Nie. Človek. Čo by to mohlo byť? Tak
Človek. Ruka. Nechápem. Čo by to mohlo byť? Poberanie. Mohlo byť. Ruky. Rukavica. Čo by to mohlo byť? Čo? Čo to je? Tak. Človek. Neviem. Obručka. Takže to bolo na dnes všetko. Ja sa s vami učím. Nezabudnite dať like a odber. Čaute.